Vážení spoluobčania, sľubujem vám, že aj v novom roku budem bojovať za naše právo, za demokraciu, navzdory snahám vládnucej strany a nastolenie bezprávia. Žiadam pána premiéra, aby podal demisiu. Ja som z neho urobil prezidenta a ja ho kedykoľvek môžem kopnúť v tej odprostej riti! Uniesli ste prezidentovho syna, ale potom sa niečo stalo. Jeden z vašich začal spievať. Potom zmizol rovnako ako tie peniaze z banky. Kde skončili tie prachy? U tých, čo ťahajú za nitky. Až pol hodina, potom pôjdem za tebou. Mirec robí pre isiskárov odjak živa. To vieš, že im hovoria cestovkári. Od toho zájazdu pre jednu osobu v kufri auta. Vieš, hovno! Bol tam? Nie do telefónu. Príď. Kurva, to je odvážne. Kedy? Kedy povieš? Vtedy. Čo najskôr? Maťko, prosím ťa, pomôž. Niečo hľadali, nejaké cedečko. Žijeme v zakliatej krajine, lebo ľudský život nemá cenu. Chcem, aby sa to skončilo.